Dnes som si pre vás prichystal fajnový rezeň z kuracieho stehna. Prajem dobrú chuť. Na recept budeme potrebovať. Ja som si kúpil kuracie štvrte, ale vy si môžete kúpiť vykostené stehna, takže som musel vykostovať. Vykostené stehna som si nakrájal na malé kúsky. Pridal som 3 vajcia. Dve čajové lyžičky soli, trocha kôpru, šampióny z konzervy a takto som to celé pekne premiešal. Potom pridáte čiernu rascu, mleté čierne korenie, kukuricu podľa chuti, udený sýr, nastruhaný, petržlenovú vňať, pažitku, znova to premiešame, majonézu, dve polievkové lyžice. Po premiešaní pridáme kurkumu. Trochu sojovej omáčky. 4 polievkové lyžice špaldovej múky a zase to celé premiešame. Ešte som to dochutil dvomi čajovými lyžičkami horčice. Pretlačíme si 3 strúčiky cesnaku. Kto má rád cesnak, môže aj viac. Zohrieme olej a pridáme na pánvicu. Vytvarujeme z toho taký rezník. Prajem dobrú chuť. Dúfam, že sa vám aj tento receptik páčil.